Spoločnosť Yanfeng má rôzne závody v rámci Strednej Európy aj Západnej Európy a jeden zo závodov sa nachádza aj tu v Namestove. Naše produktové portfólio sú najmä dverové výplne, stredové konzoly, komponenty do palubných dosiek a sedačiek. Od doby, keď v roku 2014 prebehla výstavba novej haly, sa výrobný závod rozšíril dvojnásobne rozmerovo, objemom výroby a počtom zamestnancov. Momentálne tu pracuje viac ako 1000 zamestnancov a ponúkame rôzne pracovné pozície, od tých najjednoduchších až po kvalifikovanejšie, na ktorých sa môžu uplatniť ľudia rôznych vekových kategórií. Na ploche 55 000 m² sú umiestnené rôzne typy výrob, či už ide o plne automatickú, semiautomatickú, alebo aj špecializovanú s vyššou pridanou hodnotou ručnej práce. Spoločnosť Yanfeng ako globálny výrobca interiérových dielov do automobilov ponúka rôznorodé pracovné pozície. Naozaj by som odporúčila toto zamestnanie aj v našom závode, pretože ide o zamestnanie, ktoré je dlhodobé. Ponúkame pozície v rámci inžinieringu, ľudských zdrojov, financií a výroby. Odporúčam uchádzať sa o prácu v tomto závode hlavne kvôli tomu, že vieme nájsť vhodné pracovné miesto pre rôznorodé kategórie. Na spoločnosti Yanfeng si vážim to, že ponúka mladým a aktívnym ľuďom možnosť kariérneho rastu. Preto odporúčam prácu v Yanfeng, lebo je tu možnosť pracovať na rôznych pozíciách od výroby až po management. Yanfeng ponúka množstvo aktivít pre svojich zamestnancov. Najlepšie asi stretnutie Team Really, v rámci ktorého sa môžem stretnúť kolegami z rôznych kútov sveta. Každý, kto má záujem pracovať u nás, si môže poslať životopis, informácie o práci pre spoločnosť Yanfeng a náš závod tu v Námestove. Nájdete na job portáloch v rámci Slovenskej republiky, ako aj v lokálnych novinách, kde nájdete kontakt na osobu, na ktorú treba poslať životopis a my vám už spätne zavoláme a povieme vám, aké sú možnosti pre vás tu v našom závode.